Pomaly prichádza čas, kedy sa musia deviataci rozhodnúť, kam nastúpia na stredné školy, ako si zabezpečia svoju budúcnosť. Správny výber je dôležitý, aby sa následne vedeli uplatniť v praxi a nekončili na úrade práce. V rozhodovaní im môže napomôcť aj burza stredných škôl, kde sme nazreli aj s našou kamerou. Burza stredných škôl je príležitosť pre žiakov 9. ale aj 8. ročníka, aby mali lepšiu predstavu o ponuke stredných škôl v našom meste a okolí, aby sa vedeli lepšie rozhodnúť, kam budú smerovať ich kroky. Ako najdôležitejšie na tejto burze vnímam impulzný moment, kedy žiaci vedia aspoň, ako to na stredných školách prebieha a zároveň si vedia aj predstaviť potom tú svoju budúcnosť, či by túto konkrétnu profesiu, odbor alebo povolanie naväzné na študijný odbor dokázali vykonávať. Trendom uplynulých rokov boli gymnázia a aj dnes vo všeobecnosti pretrváva boj o študenta, keďže ponuka je dosť široká. Len v týchto priestoroch sa odprezentovalo 28 stredných škôl z Popradu a okolia. Mám pocit, že gymnázií je veľa, že by ich malo byť menej a mali by to byť výberové školy a nie náborové školy. Pevne verím tomu, že časť mladých ľudí do budúcna sa vráti k remeslám, pretože dnes zohnať dobrého remeselníka je naozaj problém a dneska sú tieto profesie naozaj žiadané a dobre zaplatené. Ako sa správne rozhodnúť, určuje viacero faktorov. Ak si žiaci nevedia vybrať, treba sa obrátiť na odborníka. V Poprade robíme vlastne taký kontakt s budúcim povolaním alebo s budúcimi školami v 8. ročníku, keď sa deti testujú. Robí sa diagnostika, profesijná psychologická, zistuje sa osobnosť, intelekt, profesijné záujmy, zistujeme korelácie so známkami. A v 9. ročníku poskytujeme individuálne konzultácie. Treba prihliadať na to, čo žiaka baví, v čom je dobrý a tiež, či sa dokáže uplatniť v praxi. Rodičia by mali zohrávať oveľa významnejšiu úlohu. Oni by mali byť prvým radcom svojich detí, oni ich poznajú najlepšie, vedia, aké majú záujmy, koničky, záľuby. A my sme schopní pomôcť aj rodičom v poradenstve. A boli by sme naozaj radi, keby, pretože ide o vážne životné rozhodnutie, ide, keď si našli čas na tieto veci a my by sme ich strašne radi aj na takejto burze videli. Chcela by som niečo s obchodnou akadémiou alebo niečo so zvieratami. Nad tými dvoma rozmýšľam. Otcom sa ma snažil ešte na niečo mi ukázať, ale asi sa ja skôr rozhodnem sám. Do počítačov sa tak rozumiem, tak preto by som chcel, že to programovanie má to budúcnosť. Ja by som chcela ísť na zdravotnícku školu. Biológia ma celkom baví a slovenčina mi ide, takže som tak aj rozhodnutá. Alebo potom na umeleckú do Kešmarku. Rada kreslím a baví ma to. Za okres Poprada Levoča eviduje úrad práce okolo 600 voľných pracovných miest a okolo 6000 nezamestnaných. Na konkrétne pozície nemôžu nájsť zamestnávateľia vhodných ľudí. Pozitívnym krokom je zavedenie duálneho vzdelávania, kde podniky či firmy si svojich budúcich zamestnancov môžu vychovať. Najväčší dopyt je po operátoroch výroby a profesiách v strojníctve. Duálne vzdelávanie vidím ako progresívny súčasný trend. Myslím si, že deti dokážu aj zapracovať do pracovného života a dostať tie pracovné návyky, kde plynule po ukončení školy prejdú do zamestnania. Jednoznačne mladí ľudia, ktorí ostanú žiť v tomto regióne, to je to, čo tu jednoducho ostane po nás a my sme povinní im vytvoriť priestor, aby tu mohli ostať a žiť a pracovať. V súčasnej dobe len 20% absolventov pokračuje v tom, čo aj vyštudovali, preto je dôležité sa rozhodnúť správne a pozerať aj do budúcna, aby sa mohli zaradiť na trhu práce a neodchádzali nám húfne do zahraničia.